29. september 24, sútoky Žiliny, Rajčianka, to je to isté, Kysuca, Marinka a tá sme tu v centre civilizácie Žiliny a prázdne námestie, hlavné námestie. Je tu blízko Evanecký kostol, ktorému mám veľké sympatie, takže zo Žiliny, pozdrav zo Žiliny od sútokov do centra a má to svoje čaro, musím povedať, ako Bystričan, čo máme pekné námestie, tak aj Žilina má svoje pekné miesta, určite. A tu je to trošku také novší štýl ako v Banskej Bystrici, ale v každom prípade pekné, také štvorcové námestie, sú prekryté chodníky a Žilina v kľude, nedeľa 13 hodín 15 minút, čaká nás vlak, ale hlavne tie sútoky boli pridanou hodnotou a toto je niečo naviac. Nie všetci ste tu boli, tak by ste videli, ako to vyzerá v Žiline, keď je najväčší